Ďalší diel podcastu Ecotopcast. Som veľmi rada, že tu vedľa mňa sedí Marcel Rebro. Marcel Rebro je fotograf, on fotí rôzne žánre, ale venuje sa najmä cestovateľskej dokumentárnej fotografii. Na jeho fotkách môžete vidieť zaujímavé etnika, veľmi zaujímavé situácie a fotí v extrémnych podmienkach. Jeho fotky vyseli v centrále OSN a vyhráva rôzne súťaže po celom svete. Veľmi rád žije v divočine. A ako sám hovorí, je to, čo jedia oni, pije to, čo pijú oni, spýtam, kde spia oni, no a keď sa neumývajú, tak sa neumýva ani on. Má veľmi veľa zaujímavých príbehov, veľmi dobrodružných a dúfam, že dneska mi aspoň čo to prezradí. Tak počúvajte tento putavý rozhovor s Marcelom. Chcem sa o to spýtať aj na to, ako sa mení planéta, keďže on to vidí z prvej rady. Tak ahoj Marcel. Ahoj. Som veľmi rada, že si si našiel čas. Ja som veľmi rád, že ste si našli čas na mňa. O, tak poďme sa porozprávať teda o tých tvojich cestách, lebo je to veľmi zaujímavé. My sme sa aj teraz pred podcastom veľmi rozprávali a ty teda máš čo povedať. Dúfam, že to stihneme do tej polhodinky. hodinky. Budeme sa snažiť, budeme rýchli. Chceli by sme sa rozprávať tak, aj sme sa dohodli, zhodli, že porovnáme si, ako sa mení svet vplyvom klimatických zmien. Ty cestuješ dlhé roky na rôzne ostrovy, do rôznych krajín, tak si povedzme teda, čo je podľa teba taká najväčšia hrozba? Čo, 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 čo ti tak prvé nápadne v hlave, keď ti poviem, ako sa mení svet pri klimatických zmenách? Ešte to nie, nie sú len klimatické, ale aj celkovo ako tie ekologicko-klimatické zmeny. A oni sú, ja, ja to vnímam v takých dvoch polách. Jedni sú také globálne, to je naozaj tak globálna zmena klímy. A potom sú také lokálne veci, alebo lokálne zvyklosti, alebo skôr zlozvyklosti, zlo, zlo ktoré môžu komplikovať. Situáciu v danej, v danej krajine. Čiže dá sa na to pozrieť, z globálneho pohľadu a potom vždy nejaké lokálne problémy, ktoré sa, ktoré sa prejavujú v tejto tej, tej, ktorej krajine alebo lokalite. A potom sú ešte za to môžu. Kto my ľudia? My ľudia ako vždy, vždy sme na kon, vždy na, na konci je to človek. Jedný z takých príkladov je takého človečenstva je, my sme sa o tom bavili už trochu. Je Indonézia a plasty. Mm -hmm. Na jednej strane je tu Bali turistické, na ktorom pred pár rokmi začali postupne odstraňovať plastové obaly a už tam dnes je tam igelitka zakázaný, zakázaný artikel. Ale človek ide trošku na východ a keď ide úplne na východ na Indonéziu Indonézia dostane sa na západnú papu. Tak mne sa tam raz stalo, že sme sa blížili na lodi k, takému ostročeku a krásna, nádherná biela pláž, hrali sa na nej nejaké deti. Som išiel z diálky a hneď na svojom badimu, že toto budú perfektné fotky. Priprav si foťák, akože deti na tom piesku a už bolo aj dobre svetlo, bolo to tak akože podvečer a prišli sme bližšie a zistili sme, že tie, tá biela pláž je plastová pláž. Hmm. deti sa hrali po kolená, po členky v plaste, v plastových odpadkoch a obaloch alebo táckach a tak ďalej. A ono to celé vzniklo príčnové civilizácia. Pretože tí ľudia boli zvyknutí pred tým, že jedávali z banánových listov a keď dojedol svoje jedlo, tak čo spravil s listom? Hodil ho na zem. Mm -hmm. Teraz ho všetci jedia z plastových myštičiek, taníry, neviem čo, a čo spravia? Ten zvyk, zvyk je železná košela, takže Hodí hodia to na zem. A pri tých košiliach tam je ešte jedna taká zaujímavá téma, tých e, pôvod obyvateľstvo na Papuji. Veľa, veľa ľudí zahynulo a zahynulo zase plivom, alebo z dôvodu človeka, z dôvodu civilizovaného človeka, keď tam prišli misionári, tak sa im nepáčilo príliš, že, tí, že tie dietky dietky božie pobehujú nahé, tak ich zaodeli, dali im, dali im trička, dali im niečo na seba ale im, a tam im tam každý deň prší. A nepovedali im, že keď si necháš na sebe vlhké tričko a ono sa začne vyparovať, že to ochladzuje a sa tam rozšírili zápaly plúd a plúcne ochorenia, ktoré boli práve vplyvom toho, že začali obliekať, ale nevedeli, čo s tým robiť. Uh -huh. Ty, keď prídeš na takýto ostrov a máš takýto pohľad, tak čo robíš? Ako, myslím teraz profesne, ako fotograf čo robím. Ako, mm -hmm. ako si to fotíš, fotín, fo, no, fotíš. Ja sa snažím stať všade príslušníkom kmeňa. Ja nefotím tak, že niekde dojdem a začnem cvakať ako život, lebo tí ľudia sú strnulí, nedá sa s nimi roz... Ako, nie je to dobré. najskôr sa musíš s nimi zoznámiť, pochopiť, čo ako žijú, čo robia. Snažím sa naučiť jazyk toho daný, akože buď si niečo na študent dopredu, aspoň nejakých pár 10-20 slov, aby som sa vedel predstaviť. A potom od nich mám im slovička, im je to vždy strašne smiešné a snažím sa stať príslušníkom kmeňa, snažím sa stať súčasťou toho deja, keď som súčasťou deja, tak potom ten deň dej dokumentujem a, a... keď sa dá, snažím tým, sa tým ľuďom aj nejak malinko pomôcť, ale neznamená to, že platím za fotografovanie. Mm -hmm. To, je, to mám také krajdo, že za fotenie sa nikdy neplatí, ale dá sa im pomôcť aj niečím iným, nejakým materiálnom pomocou, keď viem, čo, čo by im tam mohlo chýbať, ale vždy až potom, keď im dofotím, aby to nebolo ako keby za Jasné. Ja som si o tebe čítala, také články a tam bolo vždy, že ty si skôr, takže extrémny fotograf, dokumentarista. <laughs> tak mi povedz nejaké také extrémne, čo sa ti stalo v takýchto častiach sveta, kde sa my, bežní ľudia, nikdy nedostaneme. Nemá sa ti stať príliš čo extrémne, ako stávajú sa situácie, ktoré môžu byť trošku, trošku zložitejšie, pretože tí, tí ľudia majú, dajme tomu, iné zvyklosti a niečo iné tam platí. Vidieť, že extrémne sa mi nestalo. Aj keď sa stane nejaký problém, tak jeho príčinou je zase len človek. A mám takého kamaráta jedného, on sice je z iného prostredia, ako popíšem ten problém, ktorý ich chcem popísať. On je z Afriky, z Kene, robí, robí s prievodcom, hovorí, že na to, aby, aby sa stal nejaký prúser, musíš spraviť nie jednu chybu, ale musíš spraviť vždy viacero chyb. A to platí všeobecne v živote, že len jedna chyba nespraví, ten veľký, veľký nejaký problém. A mne sa nastalo v ruskej tundre medzi kočovníkmi, s ktorými som žil tri zimy, Nemci, o nich sa ešte budeme rozprávať. Tam platí také niekoľko pravidel. Jedno z nich, že nikdy nechodíš sám do tundry, vždy chodíme aspoň dvaja. Kvôli tomu by si vedel pomôcť. Druhé pravidlo je, že nikdy nechodíš bez braň. vždy chodíš ozbrojený. A tretie pravidlo je, že vždy chodíš po cestách, ktoré máme dohodnuté. A ja som si jedného dňa povedal, že z našej brigády, zo 7. brigády, že idem pozrieť vedľajšiu 69. A to je len tak, akože kúsok, hodinu a pol jazdy. Takže idem sám, keď je to len kúsok, tak nebudem, nemusím zo sebou ani ťahať brokovnicu, lebo, lebo na čo? Je to len kúsok. Som tam došiel a oni neboli doma. Boli niekde preč, boli na love. Takže som sa vracal späť. A keď som sa vracal späť, tak som si ešte povedal, že prečo sa ja musím trepať po tej ceste, po ktorej vždy chodíme. Ona bola vyjazdená a ten skúter mi nejde drancal. to cez také krásne pláne, tak som vyrazil po pláňach. A potom som pochopil, prečo po nich nejazdia nejazdíme, lebo jak som tam balil po tej pláne, tak to bylo, že šup, do niečoho som narazil a skrátka skúter bol, bol nepojazný, pretože tam tiekli cez ňu také rieky, ktoré boli, alebo potoky, ktoré išli a boli pod snehom, preto sa tady nejazdí, takže mal som pokazený skúter, nemal som zbraň, bol som sám. Všetko si porušil. Všetko som porušil Všetko a ďalšie pravidlo, Sedíš a to je také obecné, čo platí, keď máš nejaký problém, keď sa stratíš, tak to pravidlo prežitie že ostávaš na mieste, kde sa stala nehoda, lebo tam ťa budú hľadať. Ale ja som si povedal, že tábor je od nás asi 2 km, že to prejdem peši. tak som, ale máš sneh povyše kolien, hen tam popás, taký sypky, tak som si kráčal. Potom už začínalo by byť zima. A vedia ľudia, čo, čo v horách, že potom máš taký pocit, že ja si na 5 minút oddychnem uh -huh. a idem ďalej. A, ale zároveň vieš, že keď na tých 5 minút si že už, sa nikdy, ne, že už nikdy nestaneš. Uh -huh. že, že, to, je, to bude posledných tvojich 5 minút. A potom tá jedno plece ti sedí taký Marcel, ktorý hovorí, že 5, 5 minút oddychuje a na, na druhom pleci taký múdry Marcel, ktorý hovorí, že nie, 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 to isté ostal. A ja som už bol normálne odhodlaný, že som už tomu ľavému Marcelovi, že tam na chvíľku si teda, te teda akože oddychnem a vtedy som za sebou počul, cítil som iného, iného tvora, som sa otočil a bol tam vlk, uh -huh. ktorý bol asi 50 krokov za mnou. ja som nemal zbraň, bol som sám. Ale vlk nezautočí na teba, kým stojíš. Uh -huh. Lebo nie si zranený a čiže ten vlk, ten vlk ma zachránil, lebo ho niečo poslalo, nejaká prozretelnosť, Tak som dokráčil až do tábora, lebo to zrazu, zrazu on, on nebol problém, on bol ten, čo ma donutil, aby som sa vrátil. A keď som to porozprával potom chlapom v tábore, tak na druhý deň sme potom, no, išli sme za vlkom, ale to bolo tým, že som porušil strašne veľa vecí na nic. Ale niečo ma zachránilo. Aha. Vyššia prozretelnosť. Vyššia prozretelnosť, tak niečo. Niekto dáva na mňa pozor. Hej, keď sme pri, to, pri tom Rusku, my sme sa rozprávali o, o, tej tundre. tundre. Môžeš nám to povedať? Presne tieto klimatické zmeny, ktoré uh, sa tu tak jemne, máme taký light motív. Taký to, light motiv, no. Ja som, objevil som taký, také, tako, také, etnikum, ktoré sa volá Nienci, ktorá kamarát prezradil, že existujú. Kamarát fotograf. On tam sa mnou nechcel ísť, lebo nemá rád zimu, ale on pozná Táňu, čo má sestru Marinu, Táňu z Archangelskou, ktorá má sestru Marinu, čo žije ešte niekde ďalej a tam má kamaráta Sašu, ktorý býva v dedine Karepoli a okolo tej dediny zo so etnikum tam, alebo títo ľudia tam kočujú, tam chodia na zimu. Nemci sú také etnikum, to sú pastiri sobou kočovní, nomádi, ktorí strávia celý život na pochode. Oni žijú v lete, žijú tí moji Nemci, moja rodina e, kaňukoci žijú na polostrove Kanin, to je hore nad Archangelskom, sa to volá, že Nemecký autonómny okruh a v zime, alebo teda na jeseň, v septembri, vyrážajú na zimné pastviny a 600 km prejdú na saniach za 3 mesiace. A dojdú na zimné pastviny, to je tam v tej oblasti okolo tej dediny Karipole, kde je vtedy len minus 30, ale to sú už pastviny pre nich. A tam prídu, oni v podstate idú za sobami, lebo to sú obrovské stáda divokých sobov, ktoré oni len sprevádzajú. A tie soby oni sa prispôsobujú tomu, ako, ako idú soby. Soby vedia, kedy majú ísť, kedy majú ísť na uh -huh. A potom zase vedia, že niekedy v polovici apríla, keď sa začína tundra topiť, lebo tundra to sú blatá, to je bažina. Uh -huh. A keby sa roztopila, tak soby by už neodišli odtiaľ preč. Tak tie soby vedia, že sa musia zdvihnúť a oni sa zdvihnú, idú zase na sever a nenci idú za nimi. No a v roku 2020, keď som za nimi išiel, tak sa udiala taká situácia, že tundra najskôr, naj, najskôr nasnežilo, alebo teda začalo mrznúť tak, ako to má byť. Potom prišlo prudké oteplenie, čiže všetko sa to ako keby začalo topiť. Potom znovu z prudké mrazy. A stalo sa to, že v tundre vznikla taká 10-centimetrová ľadová vrstva, uh -huh. ktorá znemožnila sobom dostať, dostať sa k potrave. Po Oni dokážu Aha. aj v metrovom snehu kopytami vyhrabať, lebo tá tundra je na spodku, ona je stále živá. Tam stále sú nejaké machy, lišajníky. A tým, že tam vznikla taká krusta, tak ad jedna nemali čo žrať. Umierali od ľado, od ľadu. A AD2 sa rozdelili na menšie, menšie stáda, ak hľadali potravu. A menšie stáda sú u ľahšie zraniteľné vlkmi. Tam je veľa vlkov, ktoré napadajú soby. Uh -huh. A keď je veľké stádo, tak my ho vieme aj ochrániť. Teda Nemci ho vedia ochrániť. Ja hovorím, lebo som príslušníkom kmeňa. A, ale keď sú roz, rozdrobené tie stáda, tak nemá šancu sa o všetky stáda na nás postarať. Lebo keď stádo je na jednom mieste, tak večer dojdú chlapy a to stádo obídu fyzicky, aby zanechali pachovú stopu, potom založia vatru a strážia do stádo v noci pred vlkmi. No ale keď je to veľa rozdrobených, tak potom je že akože strašne veľa v tom roku postrhali a bolo to zapričené práve tými klimatickými zmenami, lebo to sa ešte nikdy, oni si to nikdy nepamätali, akože otcovia, ich otcov si nepamätali, že by tundra zamrzla, teda spravila sa taká krusta a to bolo naozaj, to je dôsledok klimatických zmien. A aj teraz je to, že sa im mení ten migračný cyklus. Soby mm -hmm. sa pohybujú iným tempom po iných trasách, ich ženú tie klimatické zmeny, ktoré sú v tundre. Je to veľmi viditeľné, že tá planéta je hore nohami. Je hore nohami, presne tak. Máš ešte nejakú krajinu, kde sa takéto niečo deje, čo si ty videl vlastnými očami? Videl som toho dosť, no mm, klima ne klíma, neklíma ľudia, ekológia, neekológia. Uh. Ja viac vidím, akože vplyv toho človeka taký priamy. Toto bol taký globálny efekt, ale keď som ano. hovoril na umoť, že sú také lokálne veci, tak napríklad v Tadžikistane, pánské hory, tu sú nádherné pohoria, turist, turistami navštevované, ale tie hory majú jeden problém. nich je zlato. Uh -huh. nich je zlato, nejaké percentá zlata a tadžikistánska vláda je taká, to k tomu sa nebudem vyjadrovať, ja sa snažím byť ja, politický. Ale, ale tak majú prezidenta, ktorého syn je primátorom hlavného mesta a brat je guvernérom Národnej banky. Taká šikovná rodinka. Spekulanti. Ja. A... Šikovníci. Ja. No a oni poudelovali ťažobné práva na ťažbu toho zlata čínskym spoločnostiam. Všetko to zlato, alebo kovy obecne, ale hlavne ide o zlato, sa ťažia ako povrchová ťažba a s následnou chemickou extrakciou. Aha. To znamená, rozrýpeme kopec a hneď pri tom rozrýpanom kopci sa spravia také tie spracovateľské závody kde sa používa chemia, ktorou sa lúhuje alebo teda činí, sa získava z tohoto zlato. Že tú krajinu hneď a... zabijeme. Celý. A hneď zabijeme a vypúšťame to potom do riek, mm -hmm. kde všetko vyhynie. Je, videl som, nie že krásny príklad, rôzny príklad, úplne tragický príklad. Je jedno údolie v Tadžikistane, údolie 7 jazier, kde je 7 jazier, ktoré ináč vznikli tiež ľudskou činnosťou. Pôvodne neboli, pôvodne to bola rieka, ale ľudia to poprehradzovali nejak rôzne. Je tam 7 takých jazier nádherných, chodí tam veľa turistov a na ústi na spodku toho tej rokliny, kde to celé začína, tak tam sa spájajú dve rieky. Jedna je tá rieka, čo sedí čo tečí od 7 jazier, tá je taká priezračná, že vieš s nej piť, vidíš na dno, vidíš tam ryby. Potom je druhá rieka, ktorá tam vlieva, už také vedľajšie údolia, mená nie sú dôležité, kde sa ťaží tlato. A to priteká jedna smradlavá žumpa. A ak sa to zlieva dokopy, tak to je normálne vidieť nejak ako, že to premiesia ďalej už je len taká riedená, riedená. Ako je, je to tam vidieť. No a čo je veľmi zvláštne, ja a hore, niekde, tuším, pri štvrtom jazere, pri Nofine, tam je taký jeden penzión, spravím reklamu, volá sa, že Juma Boy House, je tam taký sprievodca, volá, sa, že Juma Boy. A s Juma Boyom sme potom išli, je taká ešte jedna dedinka za, za, za siedmým jazerom. A keď sme tam kráčali, tak narazili sme na takých pastierov, kde sa pástli kozy, ja vždy na, na čistých kam, kameňoch. A garaj, že to je fantastické, ak tie kozy dokážu žiť z kameňa. A ono nevie, lebo to nie je hociaký aký kameň tento kameň obsahuje a povedal zase nejaké, že 0,44, ja si tam tady čísla, percentá zlata. A Renžuma bol ešte super, že Číňania to ešte neprišli, že tu je to zlato, lebo inač by už to boli. A on im povedal, hmm, žiaľ, na to ešte neprišli. Lebo no keby to vedeli, my by sme tu mali prácu. Že si budem, že prístup toho lokálneho človeka, ktorý je dokonca turistický sprievodca, horský sprievodca je taký, že no, keby tu došli tí Číňania, tak by nám to pomohli všetkým. Nemus nemuseli sme chodiť za prácou do Ruska väčšina chlapov, čo tam je, tak pracujú v Rusku niekde, buď na stavbách, alebo v gastronómii, väčšinou v stavení priemysle. A no, tak ja som napríklad nie zase taký cestovateľ, jak ty, ale vidím to, keď sa niekde dostanem, že naozaj tí lokálni, takí tí chudobní ľudia, oni tu zapredajú seba krajinu za to, aby mali tie peniaze, čiže až sa úplne tomu nečudujem. Mm, veď to je, že, že, musíme... My musíme snažiť sa veci riešiť e, globálne, alebo nejakým lokálnou zmenou. Teraz ja si mi nahrala na jednu ďalšiu tému. A, to, a na ďalšiu krajinu si mi nahrala. To krajinou je Bangladeš. Ja som v Bangladeži fotil veľmi veľa. Fotil som v, v fabrikách, kde sa šijú, šijú tie naše značkové devčeky všetky. Juj, no to sme a... Filmy mali, ale veľa filmov no, takýchto. No, no Tým, a ja že som aj... v tej fabrike. Bola si zateľ, tam bol, vieš... ja som to iba videla. Ja som to iba videla, ja som bol v fabrike, kde všetky rifle stáli 5 dolárov. A to je jedno, aká to bola značka. A mňa sa pýtal tam vtedy môj fixér, sprievodca, že prečo si ti nič nechceš kúpiť. Ja som povedal, že nebudem podporovať toto moderné otrokárstvo. A Ramian sa na mňa tak pozrel a povedal mi, a myslíš si, že keď prestanete v Európe kupovať tieto naše lacné rifle, tie deti pôjdu do školy alebo zomorú od hladu. Takže musíme zmeniť niečo iné, ako len to, že, že im zoberieme tú ich, tú ich prácu. A, už, a druhá vec, ktorá je, keď, keď sme už tam v tom Bangladeži, tam je tiež akože, ekológia. Aj klimatické zmeny, ako stúpa im hladina, hladina vod, celý Bangladež je pár metrov nad hladinou mora, čiže tým, že sa zvyšuje hladina oceánov, berá sa im pôdy, zároveň to vyplavuje všetok bordel, ktorý sa dostal do pôdy. V Bangladeži sú obrovské, okrem tých odevných fabrik sú tam fabriky na výrobu kože. Uhum. A celý Bangladež, alebo Bangladež, no tie, Bangladež funguje tak, že vždy sú také ako keby komunity, alebo časti mesta, keď dojdeš do Dáky, ktoré je obrovské mesto. Celé, celý deň, on, on je perfektná na fotenie, lebo aj v, v, počas dňa nevidíš slnko, lebo je stále, zahal, stále je tam smog. Uh -huh. Takže yeah. nemáš nikdy priame svetlo, ktoré by ti hádzalo škaredé tiene, ale musíš zase pracovať trošku inak potom s tým. No ale vďaka je rozdiel na také štvrťá. Je štvrť, kde sa pália tehly, je štvrť, kde sa číjú odevy, je... no a keď chceš nájsť štvrť, kde sa robí, kde sa spracovajú kože, to jednoducho to ideš po pachu. Ideš po nose, ako sleduješ, uh -huh. ideš po tom zápachu sa blížiš k nemu a okolo celej tej štvrte je či taká rieka a keď som to prvýkrát videl, tak ja som si predstavil tú scénu z Terminátora, jak ostala len tá ruka a myzla, tak do tohto vypadol Terminátor, tak to nedá. To boli také chemikálie a to samozrejme zase robia tam deti, robia tam bez ochranných masí, si sa to, ale to je hrozne, čo vypúšťajú do pôdy a tým, že sa im zdvihajú teraz hladiny, hladiny vod, tak všetko sa im to vyplavuje, vracia sa im to späť. Takéto isté sú napríklad tam v oblasti alebo štvrte, kde sa robia batikované látky, také veľmi moderné. Mm -hmm. čo, myslím, čo sa deje s tými farbivami, ktoré sa použijú pri tom. To sa robí všetko ručne, vypuste to do vody. Je to... vie, že oni si to vypustia aj do tej gangy, čo je pre nich posvetná rieka a... a oni to neriešia proste. Neriešia to, no. A to, to, sa, tam deje, to sa deje na, na mnohých ďalších miestach, že takto rozoberáme si krajinu likvidujeme ju, likvidujeme sa naozaj, ako likvidujeme si pod A pritom vieš, čo by nám stačilo, že by sme boli takí skromní, ak tí nenci z tej tundry, čo si o nich hovoril? Ja som, ja som im teraz povedal, že oni majú bez kus, bez bez, bezodpadové bez gasodárstvo, <laughs> sa smiali na tom strašne chlapi. Ale ja ti to poviem na jednom krásnom príklade. Ja keď som tam bol prvýkrát a som už akože skončil tu svoju, svoje pôsobenie, som sa lúčil, a môjim priateľom, takým, čo sa tam u mňa stará, je Igori, Igori Kaňukov, ktoré, to je ich uh, brigadír. Oni sa delili, oni, oni, oni počas Sovjetského zväzu sa delili, zavedli im to, že boli normálne brigády, ako keby, a načelo bol brigadír. A toto si zachovali, takže sú brigády. A uh -huh. Igori bol brigadír, už nie, lebo už je dôchodca. Má 50 rokov, takže už môže ísť do dôchodku. A ja som Igori, ja som vybral svoj nôž, ale Igori, ja ti chcem dať niečo na pamiatku, ja ti nechám svoj nôž. Ona na mňa pozrela a povedala, ďakujem, ja už jeden mám. Oh. Lebo pre neho všetko, čo, má, čo majú navyše, oni sú kočovníci. Oni sú dva dni na jednom mieste, musia sa zbaliť celú, celú brigádu, všetky stany, všetky veci a presunú sa ďalej. Čiže všetko, čo majú navyše, musia to vláčiť a oni, to nepo, oni majú presne to, čo potrebujú. A oni keď sa posunú, posunú z miesta, tak tam po nich neostane nič. Akože po nich ostanú akurát e, pár pilín alebo naozaj akože ten tábor. Za dva dní, keď tam ešte trošku zafúka, zasneží, ty už nenájdeš, že tam bol tá... Oni to nájdu samozrejme, lebo sú perfektní stopári. Uh -huh. Ale ty alebo ja by sme už nevedeli, že tam, že tam boli Nemci. Čiže to je naozaj tak. A ich uhlíková stopa je úplne žiadna, aj keď objavili skútre. A ešte pred desetimi rokmi jazdili na, na saniach, nártoch, na ťahaných sobmi, teraz už majú skútre. A skútre sú síce rýchlejšie, viac toho utiahnu, ale skúter má jednu zlú vlastnosť. Skúter sa nenažerie v tundre. No, áno, potrebuje. Potrebujú palivo a potrebuje palivo a má to palivo získavajú zase tak, že musia zarobiť viac peňazí, tak došli na taký biznis, že pilia sobom parohy a zase sme pri Číňanoch, predávajú ich vraj Číňanom, ja neviem, ja som stretol len priekupníkov, ale priekupníci im povedali, že na konci reťazca sú Číňania, že tie parohy idú do Číny, lebo že nie z toho nejaký prášok na potenciu. Oni zo všetkého robia nejaké prášky. Áno, no, tak v českej medicíne. Českej medicíne, no. No vidíš to, oni vlastne ani netušia, že čo by chceli, potom to zistia, potom majú väčšie náklady a potom chceme viac, viac, viac tých, tých riflí, <laughs> všetko chceme viac. Ja, ja zase to premostím k tým Číňanom. V Číne, v Číne bol taký filozof, Konfut, no neviem, Konfucius, uh, a Lao povedal, bol tam aj Konfucius, ale to čo nepovedal Konfucius, ale Lao povedal, Tao Te v knihe o ceste, o ceste, veci napísal, že nevystavujte nedostižné a srdcia ľudské nebudú rozjatrené. Čiže tí nenci sú spokojní, kým nevedia niečo, čo nevedia, že vôbec môžu mať. Ale tým, že už prichádzajú do kontaktu s civilizáciou, tak vedia, že mohli by sme mať niečo viac. A napríklad u nich toto znamená ďalší obrovský problém u tohto etníka. Ich deti povinne chúdiť do internátnej školy, keď majú 7 rokov. Idú uh -huh. do internátnej školy a sú tam do 14 rokov. Potom sa so už nechcú vrátiť do tundry, lebo oni zrazu zistia, že existuje toaleta, nemusí byť vyhrievaná, teda teplá akože v dome, stačí, že to je latrína, uh -huh. že nemusíš chodiť na potrebu do tundry niekde a kopať si zákupček, a že existuje postel a že existujú takéto výmoženosti, že existuje napríklad práčka. Ja som robil reportáže s deťmi, Nemcov, ktoré ušli ako keby z tundry a žijú v mestách. No a jedna napríklad taká Nina mi tam povedala, že vieš čo, že to je, vieš, aká je to super vec, že ja mám automatickú práčku teraz, že ja už nemusím prať niekde ručne v tundre v tej zime a tak. Bo som u nej doma mala takú práčku, čo mala jeden gombík, že ona off, a na nie náleveď ona není automatická. Ja som si predstavil takú, jak u nás automatická. Jakže nie? Veď sa mi točí automatických. <laughs> <laughs> Takže takéto malé niečo ti, ti dokáže zmeniť život. A oni potom túžia po niečom inom. Akože túžia, chcú vidieť, že to sú ľudské túžby. No. Keď to nevedeli, každá. tak to boli šťastní. to nechýbalo. Bali, Tadžikistane, v Afrike. Tak im to nechýbalo. Vieš čo, zase na, na, na druhej strane oh, ľudské nároky sú podľa mňa dosť ovplyvnené tým, že môj fixer v Tadžikistane, Buršet, sme sa, sme sa raz bavili práve na tému tej ich vlády. Čiže je uh -huh. to tam také zvláštne, lebo išli sme po takom krásnom údolí a naozaj dáče obrovské tam boli. A vravím, čo je kto si môže dovoliť kúpiť pozemok moram? Nikto nekupuje pozemok. Všetky pozemky sú štátne. Mm -hmm. To To neexistuje, že ty si kúpiš pozemok. Len tak, jak si to postavím chatu? No to ti pridelia. Najmále, buršet. Jak mi to niekto pridelí? No normálne ideš na úrad a teda požiadaš a ti pridelia pozemok, ty si tam postavíš akože to, čo chceš, tak samozrejme dá za nejakú inú úplatu sa mi stalo, že som mal, ma tam poštipala včela, zjedol som včelu do jazyka. Mm -hmm. A išli sme osa. Osa včela, neviem, nejak, nejakých my sa bodaví. Sme išli do nemocnice, vtedy Kuršer ukázal, že jeho auto je rýchlejšie ako 80. Dorazili do nemocnice a keď už som vedel rozprávať, keď mi akože ma niečím napichali a nevyrezali mi jazyk, by vidieť, počuť. Počuť. No, počuť je, tak. <laughs> Môžem aj vyplaziť, keď si chcel. <laughs> Myslím, si to presvedčil. No, a vravím tam tomu doktorovi, že prosím vás pekne, ale musíte mi spraviť nejakú faktúru po anglicky, aby som to mohol v on nechal preplatiť. On hovorí, ja vám nemôžem spraviť faktúru, lebo u nás je zdravotníctvo bezplatné. Ale akože bezplatné aj pre mňa cudzinca? Áno, pre každého. A to znamená, že nič nemusím platiť? Nie, to znamená, že ti nevystavím žiaden dôkaz. <laughs> no a to bolo také trošku odbočka, ale vraj tomto Churšedovi, že počúvaj, Churšet, kamarát môj, veď tuto to máte takúto akože korupciu a všetko a on im povedal, kde máme vojnu a máme chlieb, čo by sme viac potrebovali. To nám stačí. Čiže my sme spokojní s tým, že naozaj, že oni, za, oni zažili v roku 1902 a potom ale bola tam občianská vojna dlhá, pretože boli dve frakcie. Jedna bola taká liberálna, ktorá zvýťazila, druhá bola silne islamistická, ktorá išla z Afganistánu. A oni si zažili občianskú vojnu a oni ju nechcú. Čiže pre nich stačí, že naozaj, že nemajú vojnu a majú chlieb nič viac nepotrebujú. Všetkým vám odporúčam, pozrite si Marcelové fotografie, určite tých Nencov si pozrite aj reportáže, je to nádherná, krásna, čistá príroda. Zmením teraz tému lebo ty o dva dní vyrážaš na Ukrajinu. Z teba sa teraz stal vojnový fotograf. Ja nie som vojnový fotograf. <laughs> ja to mal nazvať. <laughs> ja som fotograf, dokumentárny fotograf. Hej, hej. Ale, tá, ale posledný rok? Posledný rok, no... Uh, ja som mal takú morálnu dilemu. Keď začala vojna, ja som bol, ja som bol práve v tundre a keď som sa odtiaľ vrátil, práve skrze toho môjho kamaráta jedného, tak uh, som vedel, že keď pôjdem na Ukrajinu, do Ukrajiny, tak nebudem ísť do Ruska. A potom to vyriešili rušiť za mňa, lebo som si išiel požiadať o víza a že som personálom grata, lebo som z nepriateľnej krajiny a že nemám tam na severe čo robiť ďalej. Mm. Tak som okamžite išiel, išiel som na Ukrajinu a hneď ako som vyrážal prvýkrát, tak e, sa to dozvedeli moji kamaráti, takže niečo ti pribalíme do auta, aby si nešiel na prázdno. Takže hneď prvá tá originálna fotovýprava sa zmenila na humanitárnu mis misiu. Uvezli sme tam veľmi veľa materiálu humanitárneho, ktorý som sa tam znovu vrátil, teraz znovu a zase je to primárne humanitárna záležitosť. No a keď som tam bol naposledy, keď som tam bol naposledy, pred dvojmi mesiacmi to akorát buchla kachovka. Teda vyhodili do vzduchu, do vzduchu kachovskú priehradu a my sme boli, my sme boli v Chersone, niekedy tam už bola voda, v ktorej tam bolo veľa, veľa, novinárov, ale potom, čo voda opadla, ktorí tam už neboli, lebo ich odtiaľ, tam bola vyhlásená karanténa, mm -hmm. lebo sa začali šíriť choroby, takže boli sme, v tých, boli sme tam, keď voda bola preč. A tá priehrada, teda to zničenie tej prihrady spôsobilo obrovskú ekologickú a environmentálnu katastrofu. Naozaj, tí miestni aktivisti to porovnávajú s, s Černobilom. Len to nie je také vypukle, nie je to tak publikované, ale neohrozuje to tak ostatných. Ale a jedna tá rieka, teda tá, tá prílivová vlna, čo všetko zničila, ona bola štvormetrová, to znamená, v dedinách to bolo postrchy domov, v meste to bolo poprvé poschodie. Keď sme tam boli, tak v Hersone tam boli na uliciach dochnuté ryby dole Dneprom plávali, plávali, mŕtve tela, zvierat, ľudí, všetkého možného. Zobralo to zo sebou strašne veľa mín, pretože tam boli mínové polia. Rusi zamínovali všetko pred ukrajinskou armádou, čiže vypláchlo to aj ich vlastné mínové polia. Vypláchlo to ropné sklady, vyplá, vypláchlo to sklady nejaké chemické, čiže momentálne je pobreže Čierneho mora, je zamorené chemikálie, ropnými produktami, chemikáliami, sú tam vyplavené míny a zmenila sa salecita, slanosť toho mora. Uh -huh. že biotop živočích, ktoré tam žili, teraz zomierajú, pretože sa zmenila, zmenilo celé prostredie. A to celé životné prostredie, prostredie. a, a tie dediny, ja neviem, ideme tam teraz znovu, zase im tam niečo vezieme. Ja neviem, kedy sa tam ako dokáže vrátiť život. Ja som v, tej, v tých dedinách bol v marci a ľudia sa snažili, rozbombardované domy, ktoré im zničili, teraz zničili Rusy pri ostreľovaní, sa ich snažili nejak dať dokopy a už sa už... už Ukrajinci sú perfektný národ, v tom sú naozaj nezlomní tam taký výraz, ako dojde, že pani, ktorá v úplne rozbitom dome niečo vyťahovala trosky, tak dedinke Zaria, Ľuba sa volala. Pane Ľuba, prosím ťa, čo tu ty robíš? Ja upratujem po Rusoch. Tak ona poupratovala a teraz sa jej tam privalila tá voda a to, čo už mali nejak ako, ako tak spravené, tak im to znovu, znovu, zničila tá vysoká voda. A mesto, napríklad Herson, ktorý mal pred okupáciou, mal 300 tisíc obyvateľov, to je skoro Bratislava. To je mesto, ktoré má 4 univerzity. Po okupácii sa a jeho, teda počas okupácie sa počet obyvateľov zmen, zmenšil asi na 10%, ostalo tam 30 tisíc ľudí a teraz po, tejto, po, tej katastrofe tam ostali, no, my sme sa bavili s jedným z predstaviteľov mesta on nám povedal, že ostali tam doslovne, že ostali tam, ostali tam bezdomovci, Veťáci alkoholici a chorí ľudia, ktorí nevedeli, nemali ako újsť. A tí, ktorí im chcú pomáhať nejakým spôsobom. Uh -huh. Čiže teraz je to mesto duchovné. Uvidím, čo tam bude teraz Zas Vyražame v pondelok, ktoré sa nebudeme kľan niekedy v stredu. Jaká je presne tvoja úloha? Prezrať mi teda. Aká je moja úloha? Uh -huh. uh -huh. prezrať, čo môžeš? <laughs> ja tam teraz... My, fotíš, my, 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 fotíš, fotím, fotím, fotím. Ale teraz tam primárne nesieme, nesieme, veci, nesieme veci, nejaký materiál nesieme vojakom. Ja, uh -huh. my sme im, nie my, keď hovorím my, myslím my, slovenskí, na, my dobrí Slováci. Ja organizujem zbierky finančné, rovne zbieram peniaze. Vyzbieral som už veľa 10 tisíc eur. Vesne, ja, to som chcel počuť, aby si povedal, aby si te teraz ľudia našli. Veľa 10 tisíc eur som vyzbieral a nakupujem za ne humanitárny alebo zdravotnícky materiál, humanitárny materiál na Slovensku, vozíme to na Ukrajinu, alebo nakupujem už teraz veci priamo na Ukrajine mám už také kontakty, že napríklad e, škrtidlá, turnikety, ktoré sa používajú pri masívnych krváceniach, kupujem rovno na Ukrajine o tretinu lacnejšie, teda za tretinu ceny ako na Slovensku a rovno ich tam posielam zdravotníckým koordinátorom. No a teraz, čo tam nesieme, e, je tam taká jednotka, s ktorou my spolupracujeme, teda sú to naši kamaráti, my ich voláme, že gersonskí piráti, lebo nemôžeme povedať, kto sú, čo sú, sú, sú to prieskumáci nejakí. A keď, som tam, keď sme tam boli naposledy, tak i veliteľ, i hor, je tak v bunkri. Vraví, že vie, že... čo ma strašne štve, že ja často posílam svojich chlapov na smrť, lebo nemám dobrý prieskum. Mám dron, mm -hmm. Mavic normálny, taký ten komerčný, ale to má malý dole, a oni mi to rušia a tak ďalej, aby som potreboval kvalitný prieskumný dron. Vyrába sa na Ukrajine, volá sa Sirko, len stojí 6,5 tisíc dolárov, základná zostava. A uráne, je dobre, nejak to vymyslíme. Zvonali sme peniaze na ten dron, sme ho kúpili, to sú dva drony a základne má stanica, už aj majú. Chalani boli teraz na školení, o kurze, takže dron už za chvíľku bude lietať, ale ešte potrebujú počítače, notebooky na to, aby ho vedeli naprogramovať a potom spracovať tie videá a ďalej ho. Takže teraz im vezieme im tam notebooky, vezieme im elektrocentrálu, vezieme im a, také batériové stanice, aby vedeli s tým pracovať v poli, lebo tam nemôžu zapnúť nemôžu zapnúť energocentrálu, aby vrčala, to by ich veľmi rýchlo našli. Takže vezieme im také prostriedky na, na ten rádiotechnický boj a plus im vezieme topánky. Alebo no. chlape mi napísali, že už im dochádzajú, majú rozbité boty, tak sme objedali toto na Slovensku, topánky vojenské, čo aj naša armáda a vezieme im dosť veľa topánk. Máme autopostrubná, prejme topánkami. Topank, hm, že si sa tak trošku ohradil, keď som povedala, že si extrémny fotograf a vidíš, znovu je to tu. A môžem povedať aj svoje web, aby ma ľudia našli? Presne to som chcela, chcela spýtať. To je jednoduché. Rebro.sk a na titulnej Rebro.sk, rebro a na titulnej stránke tam sú práve informácie aktuálne. Teraz je tam väčšinou z Ukrajiny. Sú tam aj iné projekty, ktoré medzi tým stíham fotiť, ale primárne je tam, je tam, tam teraz Ukrajina. Alebo na Facebooku, lebo ja ťa na, na Facebooku a tam máš aj... Rebro krásne fotky. Tak si to nájdete. Ďakujem veľmi pekne, že ste nás počúvali. Dúfam, že ste si našli tú svoju tému. Prajem vám pekný deň a ďakujem, že si tu bol. Ja ďakujem za priestor a hlavne ja to robím vždy. Ja, za, ja ďakujem za priestor pre tieto témy a hlavne ďakujem za priestor pre Ukrajinu. Za maličko. Pekný deň všetkým. Čaute. Ahoj.